Vítajte v Hlasnom podcaste. Podcaste o školstve, kde sa pýtame 10 otázok a dostávame 10 odpovedí. Priamo a úprimne. Dnes bude na naše otázky odpovedať výnimočný hosť, liečebná a špeciálna pedagogička Tunde Todd. So svojou rodinou opustila Slovensko, aby svojim deťom dopriala úplne iný prístup k vzdelávaniu. Slobodný, rešpektujúci a demokratický. Jej deti študovali v ikonickej škole Summerhill, ktorá funguje bez známok, testov a príkazov, no s dôverou a slobodou. Prečo sa rozhodla odísť? Čo jej na našom školstve chýbalo? A čo sa môžeme ako spoločnosť naučiť od školy, kde deti sami rozhodujú o svojom čase? Prečo ste sa vôbec rozhodli opustiť Slovensko a akú veľkú rolu v tom zohral ten samotný systém vzdelávania na Slovensku? Bola to primárne osobná alebo skôr systémová motivácia? Čo vám v tom slovenskom školstve tak najviac prekážalo? Rozhodnutie presťahovať sa do zahraničia nebolo dlhodobo nejak plánované, skôr to vzniklo ako reakcia na okolnosti. V podstate tým hlavným dôvodom bol práve stav školského systému na Slovensku a najmä z pohľadu jeho pripravenosti, alebo lepšie povedané nepripravenosti na prácu s deťmi so špeciálnou výchovno-vzdelávacími potrebami. Ja som vlastne poznala len tú nedostatkovú stránku nášho školského systému. Ako špeciálna liečebná pedagogička som pracovala s deťmi, pri ktorých systém jednoznačne zlyhával. Tieto deti trpeli, či už psychicky, emočne, mentálne, a to len preto, že ich potreby neboli pochopené či podporené adekvátnym spôsobom. Nieraz som zažila, ako tieto ťažkosti dieťaťa negatívne ovplyvňujú celú rodinu, ich každodenný život. A vlastne podobné výzvy sme mali, žiaľ, aj my. Toto zažívala aj naša rodina doma, keďže aj naše dcéry majú poruchy učenia. Najväčšou výzvou pre mňa bola skutočnosť, že teda podpora pre deti so špeciálnou výchovno-vzdelávacími potrebami bola vo veľkej miere, povedzme, že formálna, že teda inklúzia, integrácia boli prítomné len na papieri, v praxi však chýbala potrebná odborná a metodická pripravenosť. No a vlastne, ako som sa dozvedela nedávno, asi pred týždňom, počas posledného stretnutia Slovenskej únie špeciálnych a inkluzívnych pedagógov, pozitívne zmeny síce prebiehajú, no veľmi pomaly. Ako ste objavili školu Summerhill? A čo vás viedlo k rozhodnutiu zveriť deti práve takejto škole? Zvažovali ste demokratické vzdelávanie už predtým? Čo vo vás vôbec budilo tú dôveru v systém, kde deti rozhodujú o svojom čase a učení celkom sami? O škole Summerhill sme vedeli už niekoľko tých rokov, ale vlastne počas tej doby to bol skôr pre nás ako nejaký taký ten sen, že ono to pôsobilo tak, že je to nedosiahnuteľné, geograficky aj finančne je to vzdialené od nás. Nejak demokratické vzdelávanie ako také som predtým hlbšie nepoznala. Ale až pozreli sme si film o Summerhille a prečítala som si knihu od A.S. Neila a vlastne to vo mne prebudilo presvedčenie, že ide o výnimočné miesto. Zaujalo ma hlavne, aký dôraz kladie škola na dôveru schopnosti detí a ich prirodzený vývin. A úprimne si myslím, ak by tento prístup nefungoval, pravdepodobne by už škola po vyše 100 rokoch neexistovala. A práve táto jej kontinuita a stabilita nám poskytla istotu, že nejde o experiment, ale o overený a zmysluplný systém. Tiež samozrejme prispeli k nášmu rozhodnutiu alebo ovplyvnili naše rozhodnutie aj myšlienky viacerých inšpiratívnych pedagógov a mysliteľov, ako sú Sir Ken Robinson alebo Sugata Mitra či Peter Gray, ktorí sa vo svojich prednáškach, publikáciách venujú práve potenciálu slobodného a sebariadeného učenia. Ich pohľady nám pomohli lepšie porozumieť tomu, prečo tradičný systém nemusí byť len tou jedinou cestou. Ako ste ako rodič vnímali ten prvý kontakt s tak odlišným prostredím? Bola to výzva pustiť kontrolu a prijať úplne iný spôsob učenia a života v škole?
No, prvé stretnutie s týmto prostredím bolo pre nás miestami náročnou cestou seba poznania. Hoci sme sa považovali za rodičov, ktorí pristupujú k výchove detí s ohľadom na ich potreby a pocity, až tu sme si uvedomili, ako veľmi nás stále ovplyvňujú tradičné predstavy o rodičovskej autorite a kontrole. Uvedomili sme si, že aj keď sme sa vedome vzdialili od výlučne behaviorálnym prístupom, k skutočne rešpektujúcej výchove sme ešte len vlastne smerovali, hej. Že, a nemyslím to ako v oblasti učenia ako takého, pretože v tom sme mali dôveru v našich dcérach, že si nájdú prirodzenú tú cestu k učeniu, lebo verím to, že deti sa narodia tým, že teda sú zvedové na svet a chcú sa učiť, lebo ináč by sa nenaučili ani chodiť, ani rozprávať a to sa tiež nenaučia v škole. Hej? Oveľa náročnejšie bolo vzdať sa potrieb rozhodovať za ne v nejakých tých každodenných situáciách. Ako keby, že sa nestaráme o ne, že napríklad kedy ísť spať, či si umyť zuby, čo si obliecť, kedy upratať izbu, hej, a podobné veci. Lebo často nás rezonovalo presvedčenie, že teda však vieme to lepšie, my sme tí rodičia, my sme tí skúsenejší a oni sa to musia naučiť, inak ako z nich vyrastú zodpovední ľudia. No a táto skúsenosť nás naučila nielen dôverovať deťom, ale aj prehodnotiť tieto naše postoje, ktoré sme si možno ani neuvedomovali, že si nesieme zo svojej minulosti. Summerhill je známy ako prvá demokratická škola na svete vôbec. Ako to tam tak naozaj funguje? Majú deti naozaj slobodu rozhodovať o všetkom? Ako vyzerá taký bežný deň na tejto škole? No áno, Summerhill je alebo bola prvá demokratická škola na svete s viac ako storočnou históriou a asi aj preto sa často stáva synonymom pre tento typ vzdelávania. Dnes však nie je jediná. Približne každá 3500 škola je demokratická a ich počet postupne rastie, čo je povzbudivé. No, mnohí si pri zmienke o Summerhille automaticky predstavujú nejakú takú úplnú slobodu bez hranice, niečo také, že deti si robia čo chcú, že je tam chaos, ako prevláda tu anarchia. No a realita je však, že teda systém je veľmi dobre organizovaný a postavený na pravidlách, ktoré si vlastne sami žiaci vytvárajú. V škole platí približne 450 pravidiel. Hej, a tieto pravidlá boli navrhnuté, schválené samotnými deťmi v demokratickom hlasovaní. Príklad, hej, že zoberme si také pravidlo večierky. Niekoľko rokov dozadu sa deti teda rozhodli, že teda večierku zrušia a že každý ide spať, kedy chce, alebo nejde spať. No a po pár týždňoch sami prišli na to, aké náročné je spolunažívanie bez nejakej takejto dohody o nočnom kľude. Pretože tam bol stále nejaký hluk, prišla únava, frustrácia z tej únavy, alebo frustrácia z toho, že cez deň sa deti nemajú s kým hrať, lebo s kým by sa chceli hrať, ten je unavený, lebo v noci vystrávajal a teraz dospáva, alebo je unavený, pretože v noci chcel spať, ale tým, že iní tam lákali, tak nemohol sa vyspať, hej, a vlastne komunita prestávala nejak fungovať, hej, že to bolo oveľa ťažšie zabezpečiť ten každodenný chod a to vlastne všetko viedlo k tomu, že deti sami tú večierku opätovne zaviedli. Hej, že zistili, že tie pravidlá nie sú výmyslom dospelých preto, aby ich nejak kontrolovali a si predstavovali tú svoju autoritu, ale sú naozaj preto, aby pomáhali ku každodennému fungovaniu. No a ten bežný deň v Summerhille nejak je, že teda okolo tej 9. alebo 9:15 začína vyučovanie, čo často je do tej poobedňajšej 3. Pre niekoho môže byť, že aj dlhšie. S tým, že samozrejme návšteva tých vyučovacích hodín je nepovinná.
A triedy si netreba predstavovať ako klasické triedy u nás, ale skôr ako skupinky, hej? Že sú tam 3, 4, 5 študenti, ale je bežné, že je to celkom individuálna hodina pre jedného študenta. Ranný budíček a večierku majú na starosti tzv. Bedtime officery, študenti, to sú tie študenti, ktorí vlastne dohliadajú na to, aby sa dodržiavalo to pravidlo, že teda o 8 každý musí opustiť svoju posteľ a vlastne počas vyučovacích hodín, teda do obednejšej 3. hodiny, nie je ani dovolené si na ňu líhať. A potom večierky takisto. A to je pre toho bedtime officera, bed officera taká hodina a pol práce úloh, kým prejde každú tú izbu v škole. 2-krát do týždňa sa konajú tieto školské meetingy, kde sa riešia nejaké tie aktuálne otázky a rozhodujú sa o pravidlách. A aj tieto stretnutia vlastne vedú samotní študenti, čo ich posilňuje ich pocit zodpovednosti, učí ich argumentovať, dohadovať sa a rešpektovať rozhodnutia väčšiny. Summerhill je preto nielen vlastne školou, ale aj miestom pre socializáciu, spoločenskej spolupráce, zodpovednosti a rešpektu. Ako deti reagovali na zmenu? Z klasickej slovenskej školy do tej demokratickej a ešte aj v inej krajine. Potrebovali nejaký čas na adaptáciu, čo bolo pre ne takým tým najväčším benefitom alebo takou najväčšou výzvou? No áno, adaptácia si vyžadovala určitý čas, najmä u našej staršej dcery, ktorá strávila 5 rokov v tradičnom školskom systéme. Ona po príchode do tej novej školy bolo pre ňu dôležité najprv si vlastne odžiť skúsenosti z toho predchádzajúceho systému. Potrebovala spracovať tú vnútornú frustráciu, ktorú si počas tých rokov tam nahromadila. A vlastne v tom prvom roku, teda na vyučovacích hodinách trávila relatívne málo času. Ale na toto sme boli pripravení, keďže sme si dopredu prečítali viacero príbehov rodín s podobnou skúsenosťou. Hej, ale dcera napríklad pravidelne sa zúčastňovala na tzv. Hodinách otvorených dverí. Hej. A zaujímavé bolo, že hoci sama vnímala tieto hodiny ako zábavné stretnutia, jeden z učiteľov nám na konci roka povedal, že vlastne tým, že tam bola stále na tých hodinách otvorených dverí, čo bolo viackrát do týždňa, že si s ňou postupne začal preberať vlastne to učivo, to kurikulum pre ten ročník a vlastne prebrali celoročné učivo a dcera si myslela, že sa zabáva. Hej? No, mladšia dcera sa prirodzene inšpirovala tou staršou a tiež nenašťavovala veľmi tie hodiny z prvoty, ale potom sa začlenila takisto ako ostatné deti. Najväčším benefitom pre nás ako pre rodičov bolo to, že dievčatá konečne začali naozaj žiť a mať detstvo, prestali byť vystresované z domácich úloh alebo nejakého zápisu od pani učiteľky, pána učiteľa. Len pre porovnanie, že teda ešte na Slovensku vlastne už v októbri sme vyčerpali všetky rodičovské ospravedlnenky za celý školský rok, pretože dievčatá mali tak silné psychosomatické symptómy. Večer oni išli spať s tým, že ráno do školy nepôjdu. Oni mi tak toto hovorili každý večer. No a tu vlastne v Summerhille sa stalo to, že vlastne dievčatá boli smutné, keď bol víkend alebo prišli školské prázdniny. Že to bolo celkom iné. Ako sa v tej britskej škole pristupuje k deťom so špeciálnymi potrebami? Identifikujú sa potreby skôr týchto detí ako na Slovensku? Existuje napríklad nejaký systém podpory, ktorý reálne aj funguje v praxi? No tu v Británii školy sú vedené k tomu, aby sledovali vývin detí a v prípade potreby rýchlo aktivovali dostupné podporné mechanizmy. Hej, funguje tu systém podpory, ktorý začína iniciálnymi opatreniami v rámci školy, tzv. Sense support, napríklad prostredníctvom asistentov alebo individualizácie výučby alebo špeciálnych intervencií. A ak tieto opatrenia nestačia, tak škola môže v spolupráci s rodičmi podať žiadosť o tzv. EHCP, čo je vlastne Education, Health and Care Plan, čo je formálny dokument definujúci dlhodobú a komplexnú podporu pre dieťa.
Na rozdiel od slovenského systému, kde podpora často závisí od iniciatívy rodiča a kapacít konkrétnej školy, v Británii sú školy právne zaviazané poskytovať primeranú podporu podľa potrieb dieťaťa, a to v spolupráci s odborníkmi, čo je dosť veľký rozdiel medzi Britániou a Slovenskom. No ale samozrejme ani tu nie je všetko ideálne, najmä pokiaľ ide o včasnú intervenciu. Systém je tu skôr reaktívny než proaktívny, na rozdiel od prístupu, ktorý poznáme z domu, kde sa niektoré potreby snažia riešiť už v rannom veku. Na druhej strane po nástupe dieťaťa do školy je podpora pre dieťa so špeciálno-výchovnými vzdelávacími potrebami vo väčšine prípadov výrazne systematickejšia a efektívnejšia než tá, ktorú máme doma na Slovensku. Cítite, že deti so špeciálnymi potrebami sú v Anglicku viac akceptované a začlenené? Je tá inklúzia vnímaná tam ako taká samozrejmosť, alebo stále je to taká téma boja? Ako sa na to tak pozeráte ako špeciálny pedagóg? No celková atmosféra v krajine je výrazne inkluzívnejšia. Spoločnosť je nastavená tak, že rozmanitosť je prirodzená a rešpektovaná. Nikto sa nepozastaví nad tým, ak niekto vyzerá alebo žije inak, ak je niekto modrý, má 3 ruky, chodí po spiatky. To je normálne tu, hej? To je to, že je to prirodzené. A táto otvorenosť sa vlastne premieta aj do vzdelávacieho systému. Deti so špeciálno-výchovno-vzdelávacími potrebami sú, ak je to len trochu možné, začlenené do bežných tried a škôl. Hej? A prístup nie je len o plnení nejakých formálnych požiadaviek na papieri, ale o presvedčení, že tieto deti do kolektívu patria a tento kolektív obohacujú. Inklúzia tu nie je cieľ, ale vlastne súčasť tej kultúry. Zároveň však platí, že aj v takto nastavenom systéme je dôležitá úloha toho rodiča sledovať, či dieťa skutočne dostáva pomoc a podporu, na ktorú má nárok. Občas totiž dochádza k snahám šetriť a nie vždy na tých najvhodnejších miestach. Ako deti v Summerhill trávia svoj voľný čas? Fungujú tam kamarátstva, krúžky, spoločné aktivity? Ako vyzerá tá komunita detí mimo samotného vyučovania? No voľný čas je v Summerhill rovnako dôležitou súčasťou života ako to samotné vyučovanie. Deti majú veľkú mieru slobodu v rozhodovaní o tom, ako a s kým strávia ten voľný čas. Kamarátstva vznikajú naprieč vekovým skupinám a často sú hlboké a trvácne. Deti sa učia navzájom rešpektovať bez ohľadu na vek či pôvod. Je tu naozaj rozmanitá kultúra, keďže Summerhill navštevujú deti z rôznych krajín, teda nie len z Anglicka. A aj z rôznych kontinentov, hej? Teda nejedná sa len nejak o Európu. No, popri individuálnych aktivitách sa pravidelne organizujú rôzne spoločné činnosti, či už nejaké hry, spoločné varenia, tvorivé dielne, tvoria spolu hudbu, divadlo, chodia na výlety, ktoré vlastne organizujú deti, nikdy nie je dospelý, hej, alebo zúčastňujú sa na nejakých celospoločenských udalostiach. Mimo samotného vyučovania sa komunita Summerhill podobá nejaké takej malej samosprávnej spoločnosti, kde je kľúčovým princípom rovnosť medzi deťmi a dospelými, vzájomný rešpekt a tá dôvera. Keby ste mali porovnať prístup k deťom vo vzdelávaní v Anglicku a na Slovensku jedným slovom, aké by to bolo? A prečo práve to slovo? No, ľudskejší, jednoznačne ľudskejší. Bolo pre mňa veľmi prekvapujúce, aký pozitívny prístup tu Anglicku majú. A to nie len k deťom, ale aj k dospelým. Tu sa chyba nepovažuje za zlyhanie, ale za prirodzenú súčasť procesu učenia. Čo je obrovský rozdiel. Ako je to, oproti tomu, ako je to u nás. Hej. Uvediem jednu moju osobnú skúsenosť. Raz som nestihla kúpiť parkovací lístok, aby som nezmeškala autobus, ktorý som išla. A keď som sa večer vrátila k autu, našla som odkaz od parkovacieho strážnika, že čakal na mňa 20 minút, aby som prišla s tým parkovacím lístom. A keďže som neprišla, tak tento raz ma len napomenul, ale upozorňuje, že na budúce ma už bude musieť pokutovať.
A tento ľudský prístup vo mne zanechal hlboký dojem. A podobné zážitky mám aj zo škôl, hej, že keď som sa napríklad spýtala jedného chlapca, či má ťahák pri písomke a on sa úprimne na mňa pozeral a povedal, že a na čo, koho by som tým oklamal? Hej, že tu ak sa niekomu tá písomka nepodarí, tak učiteľ začne hodnotenie vetou, že teda hlavné je, že si to skúsil. Hej, že vždy sa hľadá to pozitívne a nie je to negatívne. A je to celkom iný, rešpektujúci a povzbudzujúci prístup a myslím, že práve takýto postoj pomáha deťom nielen lepšie sa učiť, ale aj dôverovať sebe, ale aj okoliu. Čo by ste odkázali možno slovenským rodičom, ktorí cítia, že škola nie je úplne ideálne miesto pre ich dieťa? Majú sa báť tých alternatívnych ciest? Ako môžu vôbec začať hľadať inú cestu, kde nájsť tú odvahu v sebe? No ak rodič vníma, že jeho dieťa v tradičnej škole trpí, že sa uzatvára, stráca radosť z učenia alebo sa každé ráno prebúdza so strachom, je dôležité tieto signály neignorovať. Ak niečo opakovane nesedí, je úplne na mieste položiť si otázku, či existuje iná vhodnejšia cesta. Alternatívne vzdelávanie nie je únik, ale možnosť. Možnosť hľadať prostredie, kde dieťa nebude vnímané ako problém, ktorý treba vyriešiť. Je to cesta, ktorá vyžaduje nejakú tú odvahu, trpezlivosť a aj vystúpenie zo zaužívaných predstáv, ale napríklad môže pomôcť vyhľadať komunitu rodičov s podobnými problémami, skúsenosťami, hodnotami, pretože odvaha často prichádza vtedy, keď zistíme, že v tom nie sme sami. A nie sme sami, nie ste v tom sami. Dôležité je pamätať si, že vzdelávanie má slúžiť dieťaťu a nie je naopak. Hľadanie inej cesty nie je zlyhaním, je to práve prejav lásky a zodpovednosti voči tomu dieťaťu. Ďakujem, že ste si vypočuli ďalší diel hlasného podcastu. Verím, že vás tento rozhovor inšpiroval zamyslieť sa nad tým, ako môže vyzerať škola, ktorá skutočne rešpektuje dieťa, jeho rytmus, slobodu a aj zodpovednosť. Ak vás zaujala myšlienka demokratického vzdelávania, určite si o škole Summerhill pozrite viac, alebo sa len skúste opýtať svojho dieťaťa, ako by vyzerala tvoja ideálna škola. Dovidenia pri ďalšej epizóde a nezabúdajte, že hlas detí má zmysel.